Yeah. Tu synu náš, už krásnych 7 ročkov máš. Zažívame s tebou roky krásne, no oslavu sme nestihali spraviť doma. Museli sme až v Krasne. Skoro všetci kamaráti, ktorých si chcel na oslave, ocitli sa aj na zostave. Zišli sme sa všetci na chalupe, nezavolať ich by bolo hlúpe. Všetky darčeky boli krásne, no najväčší bol asi balík, keď sa vo dverách zjavil Alík. Mamka ti s tetami prichystala krásnu oslavu s čipsami a chlebičkami, sme si formovali postavu. Dokonca aj krásnu tortu máš, všetci ti kričali Tomáš, Tomáš, Tomáš. Pri sfunknutí sviečky si želal, čo sme si všetci prijali. So zlatými medailami sme domov odchádzali. Ďakujeme veľmi pekne všetkým, že ste prišli. Sme radi, že sme sa takto všetci zišli.